Dobrý deň, milí šachoví priatelia. Moje meno je Jan Markoš, som slovenský šachový reprezentant, tréner a publicista. A turnaj, na ktorom dneska hráte, som hral veľakrát a párkrát som ho aj vyhral. A musím povedať, že vám celkom závidím, že si máte tú šancu si ho zahrať a zabojovať o titul majstra Slovenska. A dneska vás čaká prvé kolo. A prvé kolo je vždy špecifické tým, že sa tam stretnú dvaja aspoň papierovo, nie úplne rovnako silní súperi. Takže dneska by som vám chcel povedať pár slov o tom, že ako hrať proti výrazne slabšiemu alebo výrazne silnejšiemu súperovi. Keď ste slabší, je ideálne zatiahnuť toho silnejšieho súpera do nejakej takej taktickej, zmetočnej pozície, kde ani vy, ani on neviete úplne, že kde je pravda a nedá sa úplne ľahko nájsť cesta von. Tam máte veľké šance, že váš súper, i keď má možno vyšší rating, sa prepočíta a vy s ním niečo získate. Naopak, keď ste silnejší, skúste zatiahnuť vášho súpera do nejakej relatívne jednoduchej strategickej pozície, kde by sa mohla vaša väčšia skúsenosť prejaviť. Želám vám všetkým veľa šťastia v prvom kole a užite si krásnu hru zvanú šach.